No a potom uvidíme. No to je práve ten negatívny cieľ, pretože tvoje podvedomie a tvoja duša budú z toho perfektne zmetené. Práve že tá aktivita prináša to reálne šťastie a peniaze sú len výsledkom toho. Skôr by to mohlo vyzerať tak, že prajem si prácu alebo podnikanie, ktorá ma bude baviť, ktorá bude naplňať, ktoré bude môjim hobby, no a je kráľovsky platené. Na ceste, v priestore a v čase sa bude stávať, že to prianie budeš chcieť asi trošku upraviť, hlavne kvôli tomu, že zisťujeme, čo chceme na základe toho, čo nechceme. A preto odporúčam si napísať k tým cieľom toto alebo ešte niečo lepšie. Určite odporúčam dať si čo najväčšie ciele, po ktorých naozaj vnútorne túžiš. A aj pretože treba myslieť vo veľkom. Čo ale neodporúčam je termínovať tieto veľké ciele, pretože ako náhle sa začne blížiť deadline splnenia toho cieľa, môžeš vnímať to, že kurňa, stále ten cieľ nemám. No a naplnia ťa pochybnosti a pocit nedostatku. A tým pádom budeš ten pocit nedostatku vyžarovať a zase k sebe priťahovať. No a to je tá